V bratislavskom Ružinove otvorili novú budovu Bratislavskej vysokej školy práva. Doteraz sa jej študenti 2 roky tlačili v prenajatých priestoroch. Školu navštevuje viac ako 1900 študentov a otvorené sú 2 fakulty práva a ekonomia a podnikania. Očakávam skvalitnenie štúdia, lebo doterajšie priestory boli dosť nevyhovujúce. V prenajatých priestoroch a v malých priestoroch to nebolo také dobré ako toto. No naozaj, spravili to dobre. Chceli by sme dosiahnuť, aby naši študenti sa cítili Slovákmi a Európanmi zároveň. Počítame s tým, že na budúci rok už prídu aj zahraniční študenti k nám. Ako jediná zo slovenských škôl je súčasťou európskeho študijného programu Erasmus. Naši študenti môžu študovať kdekoľvek v Európskej únii, na ktorejkoľvek univerzite, za rovnakých podmienok ako tamojší domáci študenti. Na škole sa vyučuje v 3 jazykoch: angličtine, nemčine a slovenčine. Učiteľov najmä z Rakúska, menej z Nemecka a najmä z Čiech. Túto súdnu sieň im údajne môže závidieť aj Ministerstvo spravodlivosti. Na tejto škole ako jedinej súkromnej vysokej škole na Slovensku môžu študenti získať všetky 3 stupne vysokoškolského vzdelania: bakalársky, magisterský a doktorandsky. Alexandra Believová, TA3.